Na perší deň kračuna u cerkvi sviatých apostolov Petra i Pavla u Novim Sadze veľkú službu Božu na ruským i ukrajinskim jazyku slúžil paroh novosadský otec Julian Rac. A popri viernych so svojim špívaňom kračunskú službu prikrášal i chor Harmonia. Otec Rac prečítal časť Evangelii, ktorú napísal sviatý apostol Matej, a poneže na služby neprisustvoval náš vladyka, otec Rac, jak obyčajná klada, prečítal i jeho vinčovanku, u ktorej vladyka medzi inčím tolkuje veľkosť Božej ľubovi ku ľuďom i značnosť míra, ktorý so narodzením prinoší Isus. Vírnym parochianom všetko najlepšie i u svoje meno požádal i paroch. Žádam vám z mojho boku, okrem toho míru, ktorý vladíka spomína, veľo lásky Božej, že by sme počústvovali, že Isus Hristos nás nezochábel, hoď ho i preslavíme dneška, jutre i pojutre, on ostáva i dalje so s nami. Nezabudzme, že nás on vše čeka tu u tej cerkvi. Nezabudzme, že žada, že by sme ho prijali u sviatej tajni pričasti. Nezabudzme, že nás ľúbi i že je vše s nami, kročaj za kročaj, keď sme počeš kostol i keď ho my chceme, že by išol s nami. Kračunská služba Boža zakončená so pričešćanjem viernych i koľadovanjem.